Ľudia, čaute, zdravím vás všetkých, dneska som tu s Damíkom, sme v Košiciach a ideme do Jump Areny a natočíme vám to trošku. Áno. Tešíš sa, Damík? Áno. Ty si ešte nebol nikdy v Jump Arene? Ale ty už, hej, nie? Ja som už bol, ale v Banskej Bystrici, v Košiciach som prvýkrát. No nie, tu v Košiciach, ale v tej Jump Arene som prvýkrát. No a ja? Som zvedavý, aké to tu bude, tak ideme. Ľudia, takže my sme už tu s Damíkom, už sme si dali také ponožky, sme dostali, také protišmykové, sme takto tuto vyzerá nejako. Tam sa skáče do kosiek a tam, ako môžete vidieť, z takého stojanu sa skáče tam do takej tej plachty. Takže takto nejako. Ešte sa prezlečieme a ideme. Hej, poď. Nemáš skákať na nohy, bo si ich môžeš polamať. Inak sa tuto nejako vyzerá, keď sa skáče. Takto. Damík, ideš ma natočiť, ak skočím z tej nízkej trampolíny a potom z toho vysokého? A potom ja. Poď. Poď, tak mi drž. Up. Ľudia, takže máme tu Sofinku, ktorá ide skákať z toho nižšieho, ako prvýkrát na kameru. Super, Sofí. Počúvaj, ideš aj z toho vyššieho? Ideš aj z toho vyššieho? Hej? Dobre, tak poď. Takže Sofí ide z toho vyššieho. Môžeš. Super. Koľko to môže mať? Tak 2 metre, 1,50 m? 1,5 až 2 metre môže mať toto vyššie. Takže teraz ma ide Sofinka nakamerovať prvé z nižšej a potom z tej vyššej. Ľudia, takže idem teraz z tej vyššej skočiť. Takže idem. Takže teraz ide Damík skákať. Damík, poď! Hej! Super! Dobre! Dobre, Sofinka skočila, teraz ide Damík ešte z toho veľkého. Potom možno ešte mňa natočia a tak. Takže teraz ide Damík z výšky. Poď, Damík, môžeš. Poď, môžeš. Skoč salto! Pekne! Takže teraz nám ide točiť Sámko a môže skákať. Oj, Sámko. Ľudia, takže máme tu trampolíny, ide Damík, poď. Škovne. Ideš aj tu, Sofí? Nie. Dobre, poď ešte raz, Damík. Dobre. Takže idem teraz ja. Daj taký koš. Pekne. Ešte posledný. Pekne. Čo si robil? Čo ťa štípe? Komár ho štípol. Nie, dajte ma tu fakt, keď skáčem. Ukáž, kde? Sem. Skúšam. Daj na bok ruku. Nič tam nemáš, ideme ďalej. Hej. Pekne. A poď nám ešte raz. Ešte raz mám ísť? Áno. Idem stať, ale ešte raz, hej? Dobre. Zakýv nám. Potom môžeš ísť vyššie. Potom. Tak, a ešte poď z vysokého. Hej.
vysoké. Tak po tu, tak im to ukáž. Takéto veľké. Oproti tomuto tu je to také toto veľké. No a tu je naša celá jump arena. No ešte tam. Pod tam. Dobrý. No. Môžeš! Čo? Pozrite. Môžeš, veď už dávno. 10, 9, 1, 0. Štart. Hej, štart. Ready, steady, go, dávaj. Dávaj. Hej, pôjdem. Hej. Toto je náš chlapec. Ľudia, takže ide Damik skákať z tejto nižšej veži. Skoč, dačo, poď. Pekne. Takže ide skákať Sofínka z tej nižšej a musíme počkať, kým Damian pôjde preč. Môžeš, Sofí, daj salto. Pekne, no. Ľudia, takže ja idem teraz skákať z toho nižšieho a z toho vyššieho. Takže ja idem teraz skočiť z toho nižšieho salto, alebo keď sa mi podarí, behom. Poď. Ľudia, takže my sme akurát vyšli z Jump Areny a prišli sme do McDonaldu, že Damik? Celkem. Čo si dal? Ukážem. Tak som si dal hamburgery maličky. Hamburger si dal? No. Aj s ranolkami. Ja som si dal túto menu. A si myslím, že bolo veľmi dobré, mne sa veľmi páčilo. Tebe sa tiež páčilo? Áno. Ja som sa tam na konci rozskákal trošku, lebo na začiatku som sa toho trošku bal skákať. A sa ti to rozpadlo. Ale to rýchlo pripravujú, to oni tam nestihajú ti to pripravovať, one pekne. Pozrite, Otvor mi to. Bože, Otvor mi to, Damik. Dobre, ďakujem. Takže takto, ľudia. Damik tu má ešte aj dve one, lebo on zje viac, už pomaly jak ja. Pitie tu máme. No mne sa veľmi páčilo, ja hodnotím 10 z 10. Jump Arenu, ty? Ja 10 zo 100. Nie, myslím ti zo 100. Čakaj, nie, jak Z 10 100. Hej, z 10 hodnotím 100. Dobre, super. Takže nám sa veľmi páčilo a už sme na konci tohto videjka. Takže ak sa ti páčilo, daj like, odber. A keď nie, tak si to aspoň pozri. Nezabudni nás pozdraviť. Áno, takže ahoj.